Ahojte a vitajte pri ďalšej videorecenzii z magazínu Antačajty. Ja som Ondrej Macko. Dnes budeme predstavovať telefón, ktorý môže výrazne zaujať na slovenskom trhu. Je to model, ktorý sa volá Honor Magic 6 Lite. Šiesta generácia Magicu, najnižšia verzia Lite. A musím povedať, prekvapil ma tento telefón svojimi vlastnosťami. Je tak pozitívne a niektoré sú aj negatívne. O všetkom vám samozrejme poviem. Začíname. telefón prichádza v takejto tenkej krabici, tak z toho je jasné, že napájací zdroj tu teda naozaj nebude. To, čo nájdete vo vnútri, je takýto pekný biely kábel z USB-C na USB-A. Špendlík na to, aby ste mohli otvoriť šachtu pre nano SIM karty a zároveň je tu už len taký obal papierový, aby sa tomuto telefónu nič nestalo. Veľká výhoda je, že má zosilnenú tú prednú časť, to znamená, že tento telefón môžete v podstate tak ako keby pohadzovať do ruksaku a nepoškriabe sa ten vonkajší displej. To je veľká výhoda, lebo sem tam sa to stane. Ja som to naozaj zámerne skúšal a naozaj sa mu nič nestalo. To, čo ale zaujalo moju pozornosť na prvý pohľad je táto zadná strana. Pozrite sa, ako krásne to vyzerá. Áno, Honor zvykne robiť takéto umiestnenie fotoaparátov do kruhu a v tomto prípade je tu ešte aj taký rámček okolo toho kruhu. Nevystupuje to, je to až tak veľmi. Je to tak veľmi elegantne urobené, taký, taká luneta v podstate. V tomto prípade, keď to mám v tejto oranžovej farbe, tak je to v zlatom vyhotovení. Krásne vyzerá ten telefón zo zadnej strany. Naozaj ma baví pozerať sa len tak na ten telefón a zisťovať, ako to vlastne urobili. Ono je to taká nejaká umelá koženka snáď. Dosť na tom, že keď tu dávam prsty, tak neostávajú tu žiadne otlačky prstov. To je veľmi dobre urobené. Telefón sa pohodlne drží v ruke. Všimnite si, že aj displej je na krajoch zaoblený. Je to trocha proti trendu, dneska sa ide na ploché displeje, ale tuto vôbec nevadí. Naopak, baví ma to, ako je vyhotovený tento telefon, aj s tým, že sa veľmi pohodlne drží v ruke. Za druhé pozitívna vlastnosť je displej. Je to AMOLED displej a musím povedať 6,78 palca je uhlopriečka, 120 Hz, 1200 nitov je špičkový jas, veľmi dobre vidno údaje aj na dennom svetle a ten displej má dokonca podporu Dolby Vision. To je veľká výhoda, takže napríklad keď chcete sledovať Netflix, využijete naplno možnosti, ak si samozrejme zaplatíte vyššie predplatné na Netflixe, ale takisto aj na YouTube sú filmy, ktoré môžete pozerať s touto špecifikáciou a potom zistíte, že ten film vyzerá o niečo lepšie ako normálne. Za tento displej dávam 10 bodov z 10, pretože to naozaj vyzerá veľmi dobre. Jednak je odolný a jednak veľmi dobre vyzerá. Samotné odomykanie telefónu funguje pomocou otlačku prsta. Myslím si, že ten snímač by mohol byť o pol cm vyššie, ale vyhovuje to veľmi rýchly, čo je fajn, ale takisto je možné aj otváranie telefónu pomocou rozpoznania tváre. Povedal som, že maximálna frekvencia je 120 Hz. Ona nie je to LTPO display, takže nedá sa to od 1 do 120 Hz nastaviť, ale istá adaptivita tu je, takže môžete si zvoliť, že ako je to s tou adaptívnou frekvenciou zobrazovania, pretože chcete šetriť batériu a dá sa to v tomto prípade v istých možnostiach. Ďalšia, tretia výhoda je batéria. Ja mám verziu tohto telefónu s kapacitou batérie 5800 mAh. Skúšal som to a zatiaľ je to jeden z mála telefónov, ktorý pri mojom používaní vydržal naozaj 3 dni prevádzky. 3 dni prevádzky si v podstate ani len nepamätám, ktorý telefón by vydržal. Ono to súvisí s rozličnými parametrami tohto telefónu. Je tu procesor, čo je Qualcomm Snapdragon 6 generácia 1. Takže nemôžete čakať, že toto bude najvýkonnejší procesor. To určite nie, je to Lite. Je to Lite telefón, ale on sa v skutočnosti tvári, ako keby to bola vlajková loď. A ako správna vlajková loď potom nemá ani 3,5 mm jack, nemáte ten napájací adaptér. A to, čo ale bohužiaľ tiež nemáte, je stereo výbava reproduktorov. Je tu len jeden reproduktor v tejto spodnej časti. Čo mi celkom nedáva význam, pretože keď je tu tak dobrý ten displej, tak ono by to malo fungovať tak, že budete sledovať, v podstate ako televízor, váš smartfón a budete mať aj veľmi dobrý zvuk. Dobre odporúčam pre vás, ak chcete tento telefón, tak si k tomu prikúpte aj nejaké slúchadla s Bluetooth pripojením, aby ste mohli naozaj vyskúšať to, ako sa dá dobre sledovať film a celá zábava. Ak to takto prepojíte, potom budete mať naozaj kompletnú zábavu s tým, že máte veľmi dobrý obraz, takisto aj veľmi dobrý zvuk. Z hľadiska hrúbky, keď sa na to pozrieme, tak je to nejakých no, 8 a kúsok milimetra. Takže keď si to ja zmerám, tak mám 8,2 a volá čo? Milimetra, čo je super, pretože je to naozaj tenký telefón. Pozrite sa na to, ako je to tenké. Táto spodná strana vidíte, že obsahuje šachtu pre nano SIM karty, takisto USB-C port a ten jeden jediný reproduktor. To je veľká, veľká škoda že ten honor nedal dovnútra dvojicu reproduktorov. To by určite tu bolo vošlo. Pozrieme sa na hmotnosť. Ono je to relatívne ľahký telefón. Treba počítať s tým, že je to veľký telefón. Vidíte, že je to naozaj kus telefónu. 6,78 palca je dosť veľa, takže treba s tým počítať. No a hmotnosť. 190 gramov. Môže byť aj troška menej. Žiadna podpora pre micro SD kartu tu nie je, to nie. Ale mám dual SIM. To znamená, že vo vnútri tohto telefónu je priestor pre dve nano SIM karty. Tak. To znamená jedna a druhá. Mám dve možnosti, ale žiadna micro SD karta. Ono to ani tak veľmi není treba, pretože kapacity pamäte na to, kto bude používateľ tohto telefónu, je dosť. Je to 256 GB, k tomu 8 GB RAM, myslím si, že to tak akurát postačuje. Pri bežnom používaní tohto telefónu nepocítite nejaké obmedzenia, všetko je rýchle, tak ako má byť. Mám tu Always On display, mám to nastavené tak, že vtedy sa zobrazí, keď sa dotknem a je to taká animácia, to znamená mám tu nejaké lesné zvieratka. Bohužiaľ neplatí to, že by ten displej nechytal od tlačky prstov, chytá samozrejme, takže sem tam treba po očistiť takým typickým spôsobom a potom to vyzerá aj lepšie. Z hľadiska vyhotovenia mám jednu výhradu a to je, že výrobca negarantuje nejakú odolnosť voči vode. Mne sa stalo, že som tak jemne zmokol tento telefón, ale naozaj veľmi jemnúčku a hneď som ho začal utierať, pretože tu nie je žiadna garancia toho, že čo to urobí s vodičkou. Honor by mal na tomto trocha, trocha pridať, minimálne vyskúšať si to a zobrať nejakú, nejakú garanciu za to, že ak sa dostanem napríklad do takého prostredia, že je tam treba zdážť, aby to ten telefón vydržal, lebo v daždi si potrebujete napríklad zavolať taxík alebo niečo podobného. Sú prípady, kedy to naozaj potrebujete. Netvrdím, že to musí byť IP68, aby ste tomu ponárali na 15 minút do 1,5 metra vody, ale malo by to byť, aby ste mali pokoj v duši, že a keď to trocha zmokne, nebude vadiť. Pokračujeme ďalej. Fotografická výbava. No, ako som povedal, Honor to robí takým spôsobom, že je to všetko orientované do kruhu. Dobrá správa, hlavný fotoaparát má 108 megapixelov, čo je super. A s týmto hlavným fotoaparátom sa naozaj dá urobiť dobrá fotografia, a to aj vtedy, keď je to fotografia za zníženej úrovni svetla. Bohužiaľ nemá stabilizáciu, optickú stabilizáciu, takže keď robíte nejaké video a napríklad chodíte pri tom, tak to vidno, že ten obraz káče. Takže keď chcete realizovať video, tak ja odporúčam, aby ste to mali na statíve, alebo takto si dáte ruky a natáčate bez toho, aby ste hýbali týmto telefónom, vtedy budete spokojní. A budete spokojní aj s tou kvalitou zvuku, pretože ten mikrofón, ktorý tu je zabudovaný, dokáže celkom dobre zachytávať vonkajší zvuk. No a toto je video 4K, rozlíšenie so zadnou kamerou, zachytávanie zvuku pomocou zabudovaného mikrofónu, vzdialenosť od smartfónu zhruba 1,5 metra a sami môžete posúdiť, ako to asi vyzerá. Tie ďalšie dva fotoaparáty, ultra má 5 megapixelov, 5 megapixelov a teleobjektív má 2 megapixely. 2 megapixely v roku 2024 to je jednoducho to je tak trocha výsmech, to je do počtu. S tým, keď som robil tie zábery také, že je to niečo, čo si chcem tak priblížiť, tak nemalo to detaily. Jednoducho 2 megapixely je na rok 2024 málo. Tých 5 megapixelov ešte ako tak, s tým, že fotíte niečo široko uhlé, ale najviacej budete fotiť tým hlavným fotoaparátom. Ten je v poriadku, úplne bezproblémové. Predná kamera, Musím povedať, že celkom fajn selfie kamera, môžete si urobiť pekné zábery. Je to taký priestrel v hornej časti displeja a je to 16 megapixelov. V tomto prípade nemôžete robiť 4K video, je to Full HD video. Myslím si, že pre človeka, ktorý bude používať tento telefón, je to postačujúce. Teraz robím video prednou kamerou, je to rozlíšenie Full HD, v tomto prípade 30 fps a toto je spôsob, ako zachytáva mikrofón zvuk celkom dobre. Z hľadiska nabíjania je podpora 35W, pritom ako dlho dokáže vydržať tento telefón na batériu, v podstate ani nie treba sa nejako starať o to nabíjanie, stačí vám občas to pripojiť na nabíjačku a máte vystarané. Samozrejmosťou je podpora Wi-Fi a Bluetooth, je to konkrétne Wi-Fi AC a Bluetooth 5.2. Takže samotný telefón, ak to tak zhrniem, výborný displej veľmi pekné vyhotovenie s výnimkou toho IP. -čka. Výborná batéria. Ešte raz to poviem, výborná batéria na, na 3 A z nevýhod? No, jeden reproduktor, to je tak trocha výsmech. A za druhé, kvalita fotografovania s výnimkou hlavného fotoaparátu nie je taká, ako by som si ja predstavoval. Ale keď máte tento telefón v ruke a máte ho položený napríklad na stole, musím povedať, že vtedy to vyzerá ako vlajková loď, a nie ako stredná trieda. V dobe, keď testujem tento telefón, tak je tu operačný systém Android 13. Nad tým je nadstavba Magic OS 7.2. Tá verzia tej nadstavby je ešte dôžitejšia ako samotný operačný systém, pretože výrazne ovplyvňuje vlastnosti tohto telefónu. Honor slubuje dve veľké aktualizácie operačného systému a tri roky bezpečnostných aktualizácií. Osobne si myslím, že teraz, keď robím toto video, to znamená niekedy polka januára 2024, už by tu mala byť verzia Android 14. Existuje, malo by to už byť. Ja viem, že treba to prispôsobiť, OK. Je to 5G telefón, dá sa použiť samozrejme na komunikáciu, dá sa s ním veľmi jednoducho telefonovať, Skúšal som aj zahrať sa nejaké hry, no na úplne najmenších detailoch to samozrejme nie je. Je tu taký špeciálny režim, ako si nastavíte. Herný režim, aby ste sa sústredili predovšetkým na hru. Nie to celkom o tých najvýkonnejších hrách, ale keď sa chcete len tak zabaviť, bez problémov sa to s týmto telefónom dá. Cena. No v dobe, keď robím túto videorecenziu, neviem presnú cenu. Toto, čo teraz poviem, je čisto môj odhad. A nemusí to byť pravda. Myslím si, že tento telefón príde na Slovensko s cenovkou pod 400 eur. A myslím si, že k tomu ešte bude nejaký darček, minimálne v tej prvej fáze predaja. A ak tak bude, tak si celkom myslím, že toto je telefón, ktorý zaujme pozornosť tým, že je to výborný pomer výkon lomeno cena. Samozrejme, k tejto videorecenzii bude aj textový článok na našej stránke www.tačit.sk. Tam určite uvediem presnú cenu a takisto aj nejaké ďalšie možnosti, ako je to s predajom. A tam aj zistíte, ako je to s celkovým hodnotením tohto telefónu. Zatiaľ si myslím, že je to telefón, ktorý bude pútať vašu pozornosť. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. Čaute.